pripravujeme sa a tešíme sa na majstrovstvo, na šampionát. Ako by si ty ako zhodnotila prípravu? Tak bola kvalitná, určite dvojfázové tréningy, teória, regenerácia, pripravujeme zápasy, rozbor zápasov, takže kvalitne sme sa pripravili na šampionát. Skupina máte Švajčiarky a Švajčiarky, aká je z tvojho pohľadu skupina? Tak v podstate je to tá ľahšia v úvodzovkách. Nám treba vlastne poraziť Švajčiarky a Nemky, ak sa chceme udržať, ak sa chceme vyhnúť zápasom o udržanie, takže to už bolo najlepšie. Aká cesta bude teda k tomu porazeniu? Veľmi náročné, veľmi náročná. Bude potrebné, budeme musieť vychádzať z zabezpečenej obrany a hrať tímovo a premieňať šance samozrejme. Bude tam tým vidieť asi našu zbraň alebo? Určite. A ešte posledná otázočka je s tým cieľom, aký bude ten vlastný cieľ? Cieľ je samozrejme udržať sa a ten bonus je vlastne postup do tej druhej, do tých hlavných bojov.